Lactibrada. Jeden chudobný človek mal od svojej prvej ženy jednu dcéru. Nezadlho, ako mu tá prvá žena umrela, vzal si druhú ženu. A tá mala tiež od svojho muža dcéru, rovesnicu tamtej. To dievča, čo od tej prvej ženy mal, bolo veľmi statočnúo a poriadno. Ale toto druhúo nedobre sa správalo a nikdy nič robiť nechcelo. A predsa tá macocha vždy len svoju dievku vychvaľovala, že aká to robotnica, aká to statočná dievka. A tú svoju pastorkyňu bila a naháňala a ustavične ju hrešila, že aký to darobník, aký leňoch. Chodievali tieto dve dievčatá spolu na priatky. Tá macochina dievka naveky na priatkách len smiech a zhon robila a nikdy vreteno nenapriadla. Táto druhá zase vždy ticho sedela, priadla a domov aj po dve, aj po tri plné vretená donášala. Ale macocha i pri tých priatkách len svoju vychvaľovala a ukazovala si mužovi tie vretená, čo tá jeho dievka napriadla. Pozri, povedá, tvoja dievka nič nevie a moja akú peknú priadzu má. A tak aj pred druhými ľuďmi svoju chválila a tam tu ohovárala a hanobila. Raz išli tieto dve dievčatá večer z priadok do domu. Len tu, ako už mali pri dome cez lesu prekráčať, prebehne tá macochina dcéra túto a skoro prekročí cez lesu. Ako už bola za lesou, povie ku nej. Ach, sestrička moja dráha, dajže daj, zadržím ti tie tvoje vretená, kým prejdeš cez lesu, aby si dáko nespadla a na ne sa nepreklala. Táto nič zlého nemyslela a podala ich. Sotva boli vretená v ruke, hýbaj tá popredku k materi aj k otcovi a začala sa chváliť, že koľko ona napriadla a jej sestra, že nič. Ešte len teraz nastal krik a zvada pre neborkú sirotu. Vidíš? Povedá macocha k mužovi. Tá tvoja chýrečná dcéra je len taká daromnica. Dobrou sa stavia a neurobí ani čerta. Ja ti takého hniliaka viacej v dome trpieť nebudem. Urob si s ňou, čo chceš. Zajtra ráno ti ju vypravím z domu. Ráno ešte za tmy naviazala macocha do starých handár a mieškov miesto múky popola, miesto kaše piesku, miesto slaniny, kusy z dosák, miesto chleba skáľa a povedala si mužovi. Tu som ti jej nahotovila strovy, slaniny a chleba na cestu. Pakuj sa mi s ňou z očí a daj ju da kde do služby, kde môžeš, nech ju viacej nevidím. Otec vzal sekeru na plece, pobral sa aj s dcérou preč a zaviedol ju do hory. Tu nazotínal stromov a vystavil jej jeden domček. A neďaleko Nabuka pripravil jedno kladivce, aby klopalo, keď naň vietor zaveje. Potom jej povedal. No, ostane, že ty, dievka moja, len tu. A ja ti ešte idem dreva narúbať, čo si pri ňom jesť uvaríš. Veď ma ty počuješ, keď budem rúbať. A on ju tam nechal. A sám odišiel domov. To kladivce na tom buku vietor neprestal pohybovať. No už ono naveky klopalo. Klop, klop. A milá dievka sa vždy nazdávala, že to otec to drevo rúbe. A čakala, kým sa s narúbaným vráti. Len tu veru raz už večer prichodí. A milý otec sa ešte nevracia. Výjde von obzrieť, či ho dakde nevidí. Tu počuje kladivce na strome. Klop, klop. Vtedy sa Neborka spametala a poznala, že ju to otec oklamal. Bola už aj lačná. Už išla dnu ten svoj batúštek rozviazať.
že si aspoň kus chleba zaje. A tu, miesto chleba, skaly. Miesto múky, popol. A miesto kaše, piesok. Rozžalostila sa Neborka a začala veľmi plakať. V tom, ako tak plače, príde jeden starý zarastený žobrák ku nej do chyže. Pán Boh daj šťastia, dievka moja. Riekne k nej staručký žobrák. Pán Boh daj vám, starý otec. Odpovie dievča. Vítajte, že pri nás. Vítajte. Ďakujem pekne, dievka moja. Či by si ma trocha nezmila? Aj večeru, či by si mi nedala? Ach, veru by som vás vďačne aj zmila, aj nachovala. Ale vidíte, ja tu ani vody nemám. Ani do čoho nabrať, keby aj bola. A moja macocha mi miesto múky popola, miesto kaše piesku do batôžka naviazala. No, nič to, dievka moja. Len ty choď von na dvor. Nájdeš tam studničku. Ona ide na dvor. Tu tam studnička, pri nej vedierce. Načrela vody a niesla dno. Príde dno. Tu tam po stenách tanieriky, aj misky nakvačané. A na polici hrnce. A starý žobráčik už bol za ten čas ohňa rozdúchal. Ani dobre svojim vlastným očiam neverila. Ale chytro len postavila tej vody, aby oletnela. Rozviazala ešte ten svoj batôžok, či ešte dač v ňom nenájde. A tu, miesto popola múka. Miesto písku kaša. Miesto dosák pôlty slaniny. A na miesto skáľa chlieb. Hneď postavila večeru. Potom staručkého pekne poumývala, obriadila, nachovala a do tej svojej komórky na tie svoje handričky uložila. Sama si ľahla do izbičky na lavičku a usnula. O polnoci klope voľač na dvere a volá. Ona skočí a otvorí. Tu vidí jednu laktibradu pred sebou. Laktibrada prišla dnu a veľa dukátu a zlata jej doniesla. Toto ti, povedá, za to, že si ma tak dobre vyslúžila. Bo ten starý žobrák, to som ja. A teraz choď, ľahni si sama v komórke do postele. A v tom laktibrada zmizla. Ona šla do komórky a tu miesto starých handár pekná posteľ odpravená a jedna truhla plná šiat. Nikdy sa jej ešte tak sladko nespalo ako tej noci. Na tretí deň ju šiel otec z domu opáčiť. Myslel si, že alebo od hladu skapala, alebo že ju tam divé zvery roztrhali. A takže aspoň kosti z nej pozbiera. Tu príde ku dievke a tá v peknej chyži sedela a priadla. No akože sa ty tu máš, dievka moja? Dobre, otec môj. Veru ste ma do lepšej služby nemohli zaviesť. Hneď sa mu pochválila a začala rozkladať, ako sa jej vodilo. Potom mu dala za obrus dukátov so sebou. Milý otec ide s dukátmi domov. Ešte len zďaleka išiel. Už ho doma súčka zazrela a začala štekať. Pred ním cen, cen. Za ním ide cen, cen. Nie tak, súčka moja? Ozve sa macocha. Ale pred ním ide hrk, hrk. Za ním ide hrk, hrk. Ale súčka neprestala. Pred ním ide cen, cen. Za ním ide cen, cen. Tu príde gazda do chyže a povie. Ženo, daj košiar. A ona.
Ešte by ja na tvojej dievkine kosti dala košiar. Iba keď začne dukáty z obrusa sypať, vtedy žena chytila košiar a zbierala, čo sa bolo rozsypalo. No ale že už teraz aj moju dievku odveď slúžiť, keď si tvoja tak dobre vyslúžila, hovorila macocha. A hneď začala tú svoju dievku vyprávať. Dala jej peknú novú posteľ so sebou, aj šiat od výmyslu sveta, aj strovy, aj omasty, koľko len stačila uniesť. A s tým šieli s touto milý tatko do hory. Vystavili jej domček aj komórku a nechali ju tam. Sedí ona, sedí v tej chyži a rozmýšľa, čo si bude variť. Večer príde dnu starý žobrák. Pán Boh daj šťastia, dievka moja. Či by si ma nezmila? A ona vezme metlu. Ešte som len teraz prišla a už ťa čert doniesol. A vybila ho von. No veď ja nič, dievka moja, povedal žobráčik a tašiel. Ona si navarila, najedla sa a ľahla si do postele. A spala len tak odfukovala. O polnoci príde Laktibrada a volá. Ona sa zľakla a skryla sa za päť do kúta. Tu Laktibrada dvere vylámal a stal si naprostred chyže a zase tak kričal. Potom ju chytil a z kože ju vytriasol. Meso z kostí poobrízal a kožu zavesil na dvere. Potom vzal hlavu a gamby z úst odrezal, že sa len tak zuby vyškierali. Vybil jednu šibu na obloku a tam zastrčil tú hlavu. Na tretí deň ide otec z domu po dcéru a žena mu nový novúčičký obrus dala so sebou. Prichodí k domčeku a tu vidí hlavu a zuby z obloka trčať. Hej, povedá. Musí jej dobre byť. Ešte len zďaleka idem a už sa mi usmieva. A tu príde dno. Tam iba kosti na jednej hrbke. A koža na dverách zavesená. A hlava v obloku zastrčená. Nepovedal nič. Len zobral, čo našiel do obrusa. A poď domov. Prichodí ku domu. Tu ho zazrie sučka. A začne. Pred ním ide hrk, hrk. Za ním ide hrk, hrk. Nie je tak, sučka moja? Ozve sa mater. Ale pred ním ide cen, cen. Za ním ide cen, cen. Ale milá sučka neprestala. Pred ním ide hrk, hrk. Za ním ide hrk, hrk. Žena vzala metlu a odbila ju. Otec prišiel dnu do chyže. A ona skoro doniesla kôš, že sa jej budú sypať dukáty. Tu sa vysypú samé obrizené kosti.